Čaute, moje meno je Marian, vítam vás pri novom podcaste, kde si budem volať ľudí, ktorí niečo tvoria, ktorí robia kreatívne veci a môjim prvým hosťom je môj dobrý kamarát, youtuber, režisér, biznismen, manžel, môj kolega Johnny. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Dobre, poďme možno na úvod trošku k tebe. Ty si z východného Slovenska, to ma celkom zaujíma, či na podcaste bude počuť, že sme dvaja gadžovia a rozprávame východňarsky. To som minule preberal so Soňou a vrala, že nie so Soňou, s niekým akože neznámym, že proste ma nepozná predtým, že na tebe to vôbec nepočuť, že si... Nie, to vôbec nepočujú, to čo si. Dobre, mňa by to tiež zaujímalo, že ty býváš v Hanušovciach nad Topľou. Hermanovce. Kokos, si to pomýlim. Sorry, ospravedlňujem sa všetkým občanom Hermanoviec nad Topľou. Čo je akože dosť dedinka, ktorá je mimo všetkého. Je to iné, keď je človek niekde v Prahe, v nejakom veľkom meste a má tu okolo seba non-stop tých ľudí, povedzme sú tu školy, máš tu oveľa viac možností, ako niečo tvoriť, niečo robiť a povedzme v menších mestách ťa to skôr tlačí do nejakých takých bežnejších povolaní a bežnejšieho zmýšľania, že ako sa ty dostal k tomu, že si chcel niečo tvoriť, chcel si niečo robiť, že si sa povedzme nechcel zaradiť len tak do nejakého davu a splynúť so všetkými. Možno to bude kvôli tomu, že ja som už vlastne od mala som väčšinou trávil čas s staršími ľuďmi. Hej, že akože svojich kamošov, čo som mal, tak som mal, ja som mal napríklad, že 15 rokov a kamoši mali 22 a už proste makali na seba. Mám jedného kamoša, zdravím Kubo, v podstate on ma aj tak, že priviedol k tomu k celej tej tvorbe, lebo on začal fotiť, sa mi zdá, asi vtedy, že fotiť. Začal fotiť, kúpil si foťák a začal tak iba fotiť proste akcie. A som bol taký, že OK, že možno by som to skúsil aj ja, že niečo také, že kreatívne. Vedel som, že chcem keby rozbehnúť nejaký svoj biznis, že nechcem mať proste chodiť do roboty a akože mať taký neže obyčajný život, ale nebavilo ma to, chcel som proste niečo viac. Takže som sa rozhodol, že chcem niečo vlastné, niečo vybudovať. No a vlastne Kubo začal vtedy, jak som hovoril, že Kubo začal fotiť a v podstate on mi ukázal, že alebo mi povedal, sa mi iba tak spýtal, že kamo, že skúš aj ty, že kúp si foťák, proste daj do toho peniaze a vyskúšaj, či ti to baví. Lebo vtedy akože v tomto momente som hľadal a v tom období, v ktorom som bol, tak som hľadal, že čo by som ako keby chcel robiť do budúcna. Chcel som byť ITčkar najprv. Kámo, ja som bol na strednej a som hovoril každému, že budem ITčkar, lebo ITčkári dobre zarábajú. Hej, a to je ináč sranda, že taká backstage info, že teraz sme tu asi hodinu nastavovali komp, aby to nahrávalo, čiže... A to nemá nič spoločné s ITčkar. To je počítač, to by si mal vedieť. Či vieš len vymeniť pozadie, vieš. Hej, akože ja som chcel zarábať veľa peniazí. Nie, že chcel som robiť proste nejaký skill, ktorý bude mať nejaký väčšiu hodnotu pre tých ľudí. Že som aj tak. A tak Kubo ma nakoniec presvedčil do toho, že proste, že si idem kúpiť kameru. Mal som vtedy, chodil som na bajkoch, takže som mal asi 3 bicykle, všetky som predal, kúpil som kameru, objektív a tak ďalej. A začal som natáčať nejaké kampane, alebo nenazval by som to ani kampane, ale propagačné videá pre reštaurácie akože v okolí. Prvá si úplne, že ani to nie je reštaurácia, je to kebab v Soli. To bola moja prvá zakázka. Soli je mesto, či dedinka? Počkaj, nie, dedinka. To je pri Vranove. Ešte existuje ten kebab? Tak som im urobil dobrý promo, takže. No ale hej, takže som začal vlastne takto, že proste... Nejaké promo videá a takéto menšie veci. Ešte sa možno zastavme pri tom, že mňa celkom zaujalo, že si sa rozhodol ako keby skončiť s bicyklom alebo obetovať toto hobby pre dobro tvojej budúcnosti a toho, čo chceš robiť. Že to je podľa mňa dosť dôležitý krok, čo si možno veľa mladých neuvedomuje, že treba niečo investovať, aby si niečo dostal späť. Že myslíš si, že toto bolo dobré rozhodnutie, že si to tak spravil, že
by si to odporúčila ďalším ľuďom, že proste keď niečo chcú, tak musia do toho najprv zainvestovať a dať do toho niečo, či už finančné, či už čas, alebo niečo pre to obetovať, aby sa niekde dostali. Ako určite, podľa toho, že čo si vybereš, že čo budeš robiť. Hej, že ja som potreboval na rozbeh aspoň nejakých 1500 €, že by si kúpil kameru, nejaký základný objektív, nejaký mikrofón a tak ďalej. Ale dnes už máš veľa takých, že online biznisov, na ktorý nepotrebuješ až taký budget, potrebuješ sa to naučiť. Ale tak, hej, keď sa bavíme konkrétne o tom videu, tak... Hej. Dobrá, čo bola teda prvá kamera? Mne sa zdá, že si mal asi nejaké Sonyčko, ne? To si ešte mal asi, keď sme sa aj spoznali. Mal som Sony 6500. Čiže prvá tvoja kamera bola Sonyčko. A čo software? Aký si používal vtedy, aký používaš teraz? A teraz je kopec AI toolov. Máš niečo, čo používate vy, čo by si možno vedel ľuďom odporučiť, čo by im mohlo pomôcť na ich ceste? No to záleží od toho, že či sa tomu chceš venovať naplno, alebo proste chceš si iba strihať videá pre seba. Naplno. Čo? Hovedo. Naplno myslím tak, že chceš ako keby rozbehnúť kariéru kreatora pre iné firmy, že proste že robiť videá do budúcna, tak tam fakt keď chceš ísť tou cestou, že byť ako keby editor alebo proste kreator pre ďalších kreatorov, tak určite odporúčam sa naučiť Premiere Pro, After Effects a tieto akože základné, ktoré sú celkom dosť náročné na začiatok, ale keď sa toto naučíš, tak v podstate budeš vedieť dobre strihať, hej, že akože sa v tom vyšperkuješ. Ale teraz poslednú dobu už používam, že DaVinci, čo je akože fakt, že super nástroj na strihanie, lebo ja som v takej Ja som v fáze, že už sa tomu editu až tak nechcem venovať, že viac ma to teraz ťaha do biznisovej časti toho celého proste systému, alebo že tých videí a proste firmy. No a takže už sa tomu až tak nechcem venovať a sem tam si niečo postrihám, akože v DaVinci, ale už teraz strihám minimálne. Takže DaVinci je skvelá vec, keď si chceš proste strihať pre seba videa. A nebol ťažký ten prechod, že ja tiež niečo ešte skúšam v DaVinci, ale že prechod z Premiéru do DaVinci mi prišiel extrémne crazy, že úplne iné postupy, hej, tam máš zvlášť tie jednotlivé taby, že edit, efekty, color grading a všetko. Akože asi to trvá trochu, kým keď roky robíš Premiéry, tak to je potom úplne, že iný vesmír, ten DaVinci. Ale je to pecka, hlavne na farby napríklad, tak to je plná bomba. Aj kopec tých AI toolov je v DaVinci už teraz integrovaných, že aj Premiér dal napríklad na čistenie zvuku, ale nepríje mi to také dobré ako v DaVinci. Tracking tých masiek a všetkého. No proste akože ten DaVinci je fakt akože úplne niekde inde. A dobe zaspal, podľa mňa, akože extrémne zaspal. Akože DaVinci oveľa viac a napreduje než Premiere. Dobrá, a potom tu máme kopec ešte nejakého AI softvéru. Robíte aj niečo také, že generované titulky automaticky a... No, máme jeden softvér, ale neviem, jak sa volá teraz. Na titulky. Ale väčšinou tie titulky, ktoré dávame, alebo tie videá, ktoré dáme na Instagram, tak sú všetko manuálne. Lebo proste lepšie to vyzerá. Vidno to, že to není proste AI. Ale akože už teraz sú celkom dobré tooly na tie titulky. Lebo mňa štvalo to, že keby to vyzerá úplne rovnako. No, že všetci majú ten istý vizuál. Proste tie isté titulky. Ale akože super je CapCut na také tvorenie, keď si fakt chceš iba natočiť teda postriehať nejaké videjko. Sa mi zdá, že CapCut má aj nejaké automatické strihanie alebo niečo také. To som nepoužil nikdy. Tiež som to nepoužil, ale akože počul som o tom a to môže byť tiež celkom zaujímavé, že keď fakt, že sa tomu nechceš venovať, chceš si iba postrihať videjko, dáš to do CapCutu. Ja CapCut používam z mobila, že Reelska, storky, keď dačo
Kým som na záchode, tak na CapCute si dačo postriham. No. Poďme možno späť ešte k tomu obdobiu, ako sme sa my dva spoznali. Spoznali sme sa vlastne cez Honzu, cez Lišaka. Ty si pre ňoho začal točiť, ja si to pamätám veľmi dobre. On mal predtým ešte nejakého editora / kameramana. Ten to celkom dokašľal a potom mi hovoril, že je tu taký mladý nový typek a zrazu si sa objavil ty. A sa pamätám, že vtedy sa to dosť, akože tá tvorba posunula, zmenilo sa to všetko. Tak poďme možno k tomu, že ako si sa ty dostal k Honzovi, k Lišakovi od toho, že si tvoril tie malé kampane, nejaké menšie videá a zrazu si to dostal k youtuberovi a potom ešte určite preberieme to, jak ste rozbehli celý ten YouTube biznis. No, ja som v tom momente točil, alebo som sa venoval tej tvorbe asi že rok a pol. Celkovo, že som si robil tie videjka pre seba a proste pre rôzne firmy. No a pamätám si, že dal na Instagram storičko. Ja som vtedy akože chodil cvičiť a dal na Instagram Lišak, že hľadá nejakého editora na strihanie videí. A ja som si povedal, že to je super príležitosť, že akože nedávam tomu až také veľké šance. Som bol proste skromný, ale že skúsim keby tam poslať svoje portfólio a uvidíme, že čo, keby, jak to vyjde. Tak som mu to poslal a tam v tom e-maile bol, neviem, asi 60 ľudí, lebo sme to keby poslali na jeho mail a tam si videl, že pre koho keby, že od koho sa to odosiela a pre koľkých ľudí. Takže tam boli proste nejakých 60 ľudí. No a s takou proste dušičkou som to poslal a on vlastne urobil, on si najprv pozrel to portfólio a potom nám poslal nejaké podklady, že na video a my sme to mali zostrihať, kto to zostriha najlepšie, tak ten v podstate to vyhrá. No a takto. To bolo akože celkom funny story, lebo ja som postrihal to prvé video a on mi povedal, že kamo, že super video, asi najlepšie zo všetkých, čo keby poslali tú prácu. A že pravdepodobne postupuješ ďalej, ale že ešte chcem keby vyskúšať viac kôl, že by sme si proste otestovali rôzne formáty. Čože robil veľmi smart, lebo proste mal asi 4 videá zadarmo, vieš. Takže proste win-win. No a takže prvé napísal mi toto, že proste vyhrávam, ale že ešte urobíme ďalšie kola. A ja som si vtedy povedal, že OK, že je to celkom halus, lebo ja som vtedy sledoval a bol to nejaký vzor pre mňa, vie, že vo fitness. A on mal nejakých 30,000 followerov na YouTube, sa mi zdá. Neviem, koľko mal na Instagrame. A takže som si povedal, že OK, že je to fajn, ale neberiem to jak za samozrejmosť, vie, že proste môže sa stať hocičo. No, potom prešlo druhé, tretie kolo. Pri 4. kole to bolo nejaké video, vlastne o jedle a trebalo tam urobiť nejaké grafiky kalórií. A ja som vtedy tie grafiky až tak akože neovládal, proste nevenoval som sa tomu a urobil to jeden grafik z Prahy, proste nejaký kameraman a bol aj nejaký akože lepší grafik než ja. Tak urobil tam proste grafy a masaker to vyzeralo, vieš. No a on mi napísal, že kámo, že fakt, že sorry, že ťa nemôžem zobrať, ale že mám tu jedného editora, ktorý to urobil lepšie než ty a že viem, že som ti to keby slúbil, že to prvé kolo aj druhé, aj tretie som ti povedal, že si keby to vyhral, ale že musím zobrať jeho, lebo on je aj z Prahy, takže mi to keby bude natáčať. Že máme keby 2 v 1. A že kámo, že pohode, vieš, že proste už som nejaký, bol som s tým zmierený, že možno to nevyjde, že keď to vyjde, tak to bude fajn, ale keď... Hej. No a potom 3 mesiace nič, som to zahodil a v podstate potom za 3 mesiace napísal, že kámo, nechceš prísť pre mňa robiť, alebo že nechceš mi strihať videa, lebo proste toho chalana som vyhodil po týždni. To si pamätám presne. Že bol to úplný degeš a že som ho po týždni vyhodil, lebo natočili sme nejaké video a bolo zle natočené a potom mi to posielal asi, že neviem, 3 týždne, že mi to nevedel dodať, keby to video. A ja som napísal, že tam však idem, ne? Že proste jasné, že som akože neváhal, že či proste to prijať alebo ne. No a to bolo presne vtedy, keď som ja končil strednú školu.
Hej, že ja som vtedy maturoval a v podstate som v piatok zmaturoval a pondelok som povedal, že idem do Prahy, idem to skúsiť, akože poďme skúsiť spoluprácu a uvidíme, že jak to pôjde. Takže ešte som mu to neodpustil, že by to spravil. Ale ešte mu dofakturuj tie prvé 3-4 videá. Ja viem, že ty sa venuješ ešte aj ďalším veciam. Máš napríklad svoj brand, East Movement, vlastne tam spájate nejakých športovcov, beh a podobné veci, máte nejaké oblečenie. Čiže ako vyzerajú tvoje dni? Ako to máš rozdelené teraz? Fú, tak to je... Crazy, ja viem, že teraz prídeš tu do Prahy, potom týždeň točíte jak blázni, potom... Ale máš napríklad také, že každý deň robíš niečo kreatívne, alebo máš úplne, že days off, že nerobíš nič, aj nezapneš komp, nemyslíš na nič, ideš proste len cvičiť, alebo každý deň niečo tvoríš. Ako cez pracovné dni to mám tak, že vlastne stále na niečo makam, ale víkendy sa snažím proste dať vypnúť všetko a neriešiť, ale je to proste ťažké v tej mojej branži alebo s tou prácou, ktorú ja robím, lebo v podstate ja viem odpisovať a riešiť tie veci cez mobil, takže sem tam proste upratujeme sobotu a ja tam riešim. Nie, ale ty upratuješ? Čo? Ty upratuješ? No jasne. Môžeme zavolať sodní teraz. Počkaj, ja musím napísať. Hej, ale záleží to asi, že vlastne jaký to je deň, že či som tu v Prahe, alebo proste teraz už mám menej strihania, alebo už skoro vôbec nestriham, že som sa akože som všetku tú prácu outsourcoval a venujem sa ako keby získavanie nových klientov, administratívna práca proste firmy a aj tomu brandu a tak. Takže keď si začínal, bol si sám, potom si sa pridal k Honzovi, strihal si, editoval si, robil si všetko sám. Ja už viem, že teraz koľký ste vlastne, ste nejaký 3-4, keď to dobre počítam. Keď nerátam úplne takých externých ľudí, ak sú na thumbnaili a tak, ale ten core ste... No, 4 sme. 4. Čiže ty to máš teraz celé na starosti, ty to manažer. Ako to vyzerá? Ako vyzerá váš tím? Tak to máme, že jedného hlavného editora, to je Špaget, to ste určite počuli v Honzových videách. No a v podstate celý proces funguje tak, že ja prídem do Prahy na nejaký pár dní, proste na 3-4 dní, niekedy týždeň, podľa toho, aké veľké točenie máme. No a natočíme 3-4, možno niekedy aj 5 videí, že keď točíme také veľké videá, tak tam natočíš proste za jeden deň 3 videá veľké. Ale takže prídem do Prahy, natočím si vlastne tie videá, väčšinou to máme na nejaký mesiac, nám to vystačí, takže raz za mesiac tu prídem a potom už to iba ako keby rozošlem keby kompatibilným ľuďom, že kto sedí najviac na tú prácu, na to dané video a potom sa to zostriha, čekneme to, najprv to čekujem ja a potom posielam Honzovi a tak to proste finalizujeme videa. Akože není to nejaký zložitý proces, že iba potrebuješ hlavne akýby dôverovať tým ľuďom. Alebo že ľudí, ktorým môžeš dôverovať. Lebo to je fakt to určite. Aspoň za mňa je najhoršie, keď robíte niečo vo väčšom tíme a teraz presne, že dôveruješ tomu človeku, že on má na starosti tú kameru, on to celé vyrieši, napríklad ten jeden uhol s tou jednou kamerou a potom sa vlastne dostaneš ku kompu do editu a vlastne zistíš, že to nie je úplne tak, jak si chcel. Čiže to máte asi aj vy veľké šťastie, že ste sa našli takí 3-4 a takéto gro ľudí, že si rozumiete medzi sebou a vieš, čo čaká od tých ľudí a vieš, že keď im proste dodáš na starosti, tak to bude topka. A akože jedna vec je to natáčanie, ale možno viac dôležitejšie je fakt tá postprodukcia toho videa, že tam reálne, keby som nemal tých ľudí, s ktorým teraz zrobím. Je to taká mágia, že celý ten YouTube sa už posunul tak, že kedysi, ja neviem, 10 rokov dozadu stačilo len robiť, točiť a proste to malo views.
A teraz prosím to fakt musíš riešiť, že každú minútu toho videa, ako to je postrihané, či je to dobré, vracať sa k tomu, prerábať to, robiť nejaké hooky, že ten edit fakt už je, že magia, ten človek to musí vedieť. Nestačí to len nejak zeditovať, ale musíš to fakt vedieť spraviť zaujímavé, putavo. Ale teraz sa podľa mňa presúvame do éry, kedy idú ako keby raw videa. Že fakt osobné videá, samozrejme tie MrBeast videá budú fungovať stále a keby sú dobré, ale ľudia začínajú byť prehltení tým rýchlym editom a tými rýchlymi strihami a fakt začína éra, kde proste je lepší ako keby ten content, kde si proste raw, je to, hej, je to osobnejšie, je to autentickejšie a nie je to až tak postrihané, nie sú tam šalené efekty. Takže áno, je to na tieto videá, ktoré robíme tak akože typ MrBeast, že proste edit a tak tam to je dôležité, tam to je proste, musíš mať ten know-how, ale ale hej, také vlogy už je viac easy postrieť. Teraz je toho kontentu strašne veľa a pravdepodobne je to tak, ako hovoríš, začína fungovať viac to, aby ľudia boli viac spojení s tým človekom na YouTube, aby mali pocit, že tam majú svojho kamaráta, niekoho, koho poznajú, aby to bolo také osobnejšie. Ale stále robíte aj také nejaké crazy projekty a väčšie projekty. Ako pristupujete k tomu, že ako si robíte research, ako riešite to, že čo vlastne idete to, či je to na tebe, rieši to Honza, riešite to asi spolu, nie? Riešime to spolu. My sa snažíme vlastne striedať ten content, že v podstate za ten mesiac vyjdú väčšinou 4 videá, niekedy sa to nepodarí a niekedy proste vyjdú 3. Ale snažíme sa to miešať tak, že vlastne vyjde jedno osobnejšie video, potom jedno také ako keby prepracované video. To prvé osobné video je väčšinou vlog, proste to točíme celý deň a aj potom je také premakané video a to je napríklad teraz to nové video Guess the Policeman alebo proste uhádni, kto je, aký je policajt. Takže to sú tieto videá a potom máme ešte také videá, že Honzo je za kamerou akože pri stole a vysvetľuje nejaké edukačné videá a potom ešte to akože prehodíme niekedy vlogom. Teraz je dosť ťažké nájsť nejaký content, ktorý keď sme už netočili a vymyslí niečo nové. Alebo ktorý to netočil niekto iný. To už sa ani nedá, podľa mňa. To už je bez šanca. No, sa dá. Ale akože potrebuješ na to dosť kreatívnych ľudí. Kreatívnych ľudí, alebo potom podľa mňa budget, že stále môžeš natočiť niečo, čo niekto nenatočil, že ja neviem, odletíme na mesiac, ale že to asi nikto nenatočil veľmi, ale presne také basic videá, že taký tréning, skúšame to a to už proste všetko už bolo asi vymyslené podľa mňa. Do určitej miery stále to môžeš nejako ohnúť, zlepšiť, trošku prispôsobiť sám sebe, ale tá base idea podľa mňa už bola vymyslená. Hej no, akože my to teraz sme v také, alebo posledný rok sme začali robiť tie videá, začali sme brať keby zahraničné videá a proste ich kopírujeme a ich natáčame tak, jak sú. Hej, že reálne dáme rovnaký systém, proste rovnaký názov, takedy väčšinou potom rovnaký thumbnail. Dneska som dal thumbnailerovi urobiť thumbnail a úplne som mu povedal, že skús to nejak zmeniť, keby ten thumbnail, že by to nebol úplne, jak to robia v Amerike. A on to isté mi povedal. Úplne to isté. A ja, že no, tak akože dobre, ale hej, že v tom máme, na to sme nastavení tak, že proste keď to funguje v Amerike, tak nie je hanba to proste skopírovať, natočiť to, vydať to a keď to je sranda, keď to baví ľudí, tak... Ja súhlasím, že je zbytočné vymýšľať koleso proste, keď niečo bolo vymyslené, tak prečo to nepriniesť? Tu veľa ľudí nevie po anglicky, že vôbec im to pre mňa nevadí, že aj tak by si ten americký content nepozreli. A ty hlavne to pozeráš kvôli ľuďom, vieš, že proste, že sú tam, možno to je o to zaujímavšie, že ty si videl ako keby tú americkú časť, ale pozeráš to z Čechmi. Hej, tak jasne, každý má svoj štýl humoru, svoj prejav, čiže je to len ako keby, že iná časť toho dielu, keď to úplne, že tak vezmeme.
Dobre, tak si zoberme napríklad takéto video, že Guess the Policeman. Ako to celé prebieha? V čom začínate? Najprv riešite scenár, potom riešite priestory, techniku. Poďme si možno toto nejak rozobrať, že úplne od toho napadu, že teraz vás napadlo, ideme robiť Guess the Policeman, ako to celé vyzerá? Tak prvú dôležitú vec, ktorú riešime, je ako keby tých hercov, ktorí budú s Honzom vo videu. Snažíme sa tam napasovať čo najlepšie tých ľudí, aby proste spolu mali dobrý vibe. A napríklad teraz, čo sme točili tých policajtov, tak tam sme zavolali Kuba, Maneného a Vidrejla. A predtým sme točili s Vlaďou. Vlaďa nám to zrušil, ale s kým sme ešte točili? No to je asi jedno, ale akože to je prvá vec, že snažíme sa keby pospájať čo najlepšie duo na ten daný koncept. Takže to je prvá vec. O to sa stará keby viac Honzo, že ja proste dávame spolu návrhy, ale on proste ich podpíše a ich dohodne na nejaký termín. No a potom, keď už máme nejakých ľudí, máme tu ako keby hlavnú časť, tak ideme na tú druhú časť a to je vlastne to publikum, alebo nie to publikum tých hercov, ale tých druhých hercov. Že tých obyčajných ľudí. Tých ľudí z publika. No a takže tam už si vtedy zabukujeme, ako keby nájdeme si nejaký termín, ktorý nám vyhovuje a začneme proste, dáme na Instagram, že hľadáme takých a takých ľudí a že nech nám píšu. Posielajú nám videá, a my to proste pozeráme a pozeráme, že či sa keby hodia do toho videa. No a potom vlastne keď to dáme na story, že hľadáme tých ľudí, tak hneď rezervujeme štúdio. Teraz sme vo fáze, kedy ešte hľadáme, že ktoré štúdio najviac nám sedí, lebo samozrejme, keby sme už mali vybraté nejaké štúdio, že už vieme, že to je super štúdio a že tu budeme stále natáčať, tak samozrejme prvé bukneme to štúdio až potom tých ľudí. Dobre, možno pre predstavu pre nejakých ľudí, čo začínajú teraz točiť a hľadajú štúdia, koľko stojí štúdio rentnúť na celý deň. Viem, že tie ceny sú rôzne, ale viem, že Tomorrow to je to také menšie, tak to stojí koľko, nejakých 100 eur na hodinu možno, alebo tak nejak. Ja viem, že to, ktoré sme teraz boli v poslednom, tak bolo celkom dobrá cena. Tam to bolo za nejakých 30 000 českých a za nejakých 1100 eur. Na celý deň. Vlastne na celý deň, ale tam už bola elektrina a neviem vlastne, čo tam bolo. Ale viem, že čisto iba to štúdio tak stálo nejakých 17 000 českých, čo je 700 eur. Takže keď to všetko pospájaš, no to je iba štúdio a potom ti teraz svetla, zvukára. Techniku, že k tomu sa asi dostaneme. Čiže máte teraz vyskladaný tím ľudí, s ktorými idete robiť. Beriete aj externých nejakých ľudí na točenie? Máte zvukárov externých? Bereme z začiatku v tých prvých projektoch, ktoré sme točili, tak sme to veľmi neriešili, alebo teda sme nevedeli, že koho nám treba a koho nám netreba. A v podstate všetko som riešil ja som bol za kamerou za jednou, potom som akože mal ľudí na ďalšie kamery, lebo nebudeš obskakovať všetkých. Ale zvuk som si riešil ja, svetla som si riešil ja a režiroval som to ja. Takže a to bolo nočná mora. Ja som si pamätám, jak sme mali prvé video, tak sme mali, že hodinu spoždenie, jak sa povie spoždenie po česky? Či po slovensku? Neviem, ale vždy z toho budú koukať tak ľudí takí z Prahy. Prahy. A oneskorenie. Sme mali hodinu oneskorenie a v podstate celé sa to presunulo, ale aj pointa je, že som ako keby na všetko bol sám a teraz to už riešime tak, že máme zvukára, máme osvetľovačov, máme proste kameramanov a ja to keby režirujem, dohľadám na to, že by proste všetko bolo. Za mňa je toto najväčší pain, to celé dávať vždy dokopy, že aj dnes, keď sme točili, tak to bolo, že náš tím sa vieme spoľahnúť, ale automaticky, keď tam začneš ťahať cudzích ľudí a ešte keď dáš influencerom zrazu loptu do ruky, sme dnes zistili, tak je to úplne, že niekedy si pripadáme jak ich otec, že to musíš celé naháňať a
Hej, a s tými ľuďmi to je fakt zložité, lebo keď tam máš takého influencera, že Vlaďu, tak ja mu to proste to neposedí na mieste, on proste furt chce niečo robiť a už to prvé natáčanie, ktoré sme mali, tak tam ja som to riešil zvuk a všade bola nervozita, proste ja som bol nervózny a akože snažil som sa to nejak ukľudniť alebo proste s kľudom to riešiť, ale aj tak už máš nervy a tak. A Vláde iba z toho, tak co, už jdeme? Tak co, vole, už jdeme? Vieš, akože my máme dobrý vzťah, ale proste iba tak ti vykrikne, vieš, a ty proste tam riešiš, proste nejde to, tu sa ti to pomieša, majky, neviem čo. A ešte to ti vykrikne, vieš, tam ľudia, Jenisa sme tam mali, toto bol. To, on bol, takže on je frajer, ale tiež proste tam dával hlášky. Ale tak to je normálne, lebo oni tam prídu väčšinou proste hodinu skôr a ešte kým sa to natáča, tak sa tam ešte riešia tie mikrofóny a oni sa nudia, takže to je proste normálne, vieš, že ti vystrajajú. Ale Vláďa je král. Včera sme boli po podcaste sa najesť a zdravil sa každému tamto a aj pani čašničke sa pozdravil, že to tak aj hezky svátky a tak je dal ruku na rameno, že nazdar. Počujem, my sme boli teraz na oslave a Honzovej, čo mal 30 výročie. 30 výročie narodenia. A sme tam boli, sme to urobili ako keby tak anonymne, že o tom nevedel a prídeme tam a Vláďa skleničky vína už dáva do seba a s Honzovou mámkou jak vajbil. No nie, že týkal proste, akože aj týkam, ale taký, že neviem, či raz nepovedal, že kočičko alebo niečo. Ja kúkam, čo ona sa smeje, vieš, ale tak freestyle. A potom hej, presne, no, prišla čašnička, no my sa už dáme, že? My sme už kamoši, neviem čo, s každým je kamoš, s každým vie ako rozprávať, ale je to frajer, no. Dobre, čiže máte ten svoj set, máte booknuté štúdio, technika. Predpokladám, že nevlastníš asi 5 foťakov, keď potrebujete na 5 kamier točiť. Je normálne si rentovať. To povedzme asi ľuďom bežne, že určite sa ani vy nebojte, keď idete točiť niečo, nepotrebujete mať techniku na každú jednu situáciu. Je super mať svoj foťák, svoj objektív, svoj mikrofón, keď presne potrebuješ niečo rýchle natočiť, vlogy, edukatívny content, keď robíš svoje videá, svoje vlogy, ale presne keď ideš niečo veľké točiť, tak je to úplne bežné a všetci si rentujú veci, čiže keď ste tam nejaký mladý tvorca a chcete niečo robiť, tak sa nebojte kľudne do Biofilmsu napríklad. Nie je to až tak veľa peňazí. Keď to robíte pre klienta, tak to zahrnite proste do tej ceny, ten nájom tých vecí a viete si požičať všetko, čiže si to tiež všetko požičiavate, ne? Hej, a sponzorom tohto videa je... Sponzorom tohto videa je Brain VR náš. No vlastne hej. Hej, akože keď točíme také väčšie videá, tak to požičiavame, máme v podstate 3 kamery hlavné, ale potom si to buď požičiavame keby od kamošov, ktorí sú keby kameramani a tam už proste máme nejakú lepšiu cenu. Alebo proste keď to je nejak narýchlo, tak väčšinou z toho biofilmu, to je super, vieš, tam to je dobré. No. Akože, aj sa mi páči to, že oni ti vedia dať aj support nejaký, že nám sa veľakrát stalo, že niečo nefungovalo, neviem, požičal nám nejaký monitor, nešli káble, zavoláš im, vyriešia to všetko, čiže akože aj veľakrát sa mi stalo, že som v podstate, išli sme natáčať nejaké video a my sme v tom experti s Honzom, že my to riešime, že týždeň dopredu začíname ako keby bukovať všetkých ľudí a bukovať štúdio a to je proste najhoršia vec, ale neviem, my sa stále rozhodneme, že OK, ideme natočiť video a tak to dajme na o 2 týždne a proste nemáme nič, vieš. A to je dosť krátky čas, že odporúčam to bukovať aspoň 3 týždne minimálne alebo proste riešiť také veci. No ale k pointe je, že som prišiel do biofilmu a som povedal, že no, mám tu taký set, chcem točiť takéto video, ukázal som im YouTubeové video a že potrebujem to buď nasvietiť alebo nazvučiť, že mi nejak odporúčte. A že no, že na kedy by ste to chceli? A že na zajtra. A oni,
aha, no tak to s tým budeme musieť nejak lepšie pracovať. Ale akože nakoniec stále sa všetko vydarilo, ale je to zbytočný stres. Ale hej, že ti proste aj povedia, ja som im ukázal minulé celý setup a typek so svetlami mi to proste tam nahádzal a mi to potom prišiel aj spraviť, takže... A to sa mi páči tu na tých veľkých mestách, že no predstav si, že by si v Hermanovciach niečo také potreboval, že by si v Hermanovciach niekomu ukázal, že potrebuješ toto video, či ti to vyrieši. ale to už nespravíš ani v Košiciach, že ani v Košiciach sú nejaké také akože tajné požičovne v úvodzovkách, že majú to nejakí typci, čo rentujú, ale nemáš proste oficiálnu požičovňu, vieš, na veci. V Bratislave to je tiež také, že činou to zase nechcú potom posielať kuriérom, že len osobne, ako fakt tu tá Praha, ako sa tu jak aj veľa točí filmov, klipov a kadečoho, tak tu je to fakt to zázemie je super. Aj, oni to majú vymakané a je to celkom akože cenovo dostupné, vieš, že proste na deň to vôbec nestojí takú kameru, vieš, si, neviem, rentneš za 30 € na deň, čo je super cena, vieš. Dobre, máte to celé vyriešené, natočili ste to, ako veľa ti zaberá cca edit alebo tvojmu týmu celému, že ako dlho pracujete na jednom videu. Viem, že to záleží od typu kontentu, ale povedzme, koľko ti zaberie nejaké veľké video a nejaký taký bežný vlogisek dať dokopy? No podľa toho, či máme všetky zaberie, alebo sme formatovali nejaké karty. Keď je to druhá možnosť, tak je to väčšinou dlhšie. Prezrať ľuďom, pri ktorom videu ste niečo sformatovali. No pri tom prvom natáčaní to bolo, neviem či prvom, alebo jedné z prvých videí, čo sme natáčali také väčšie produkčné videá, tak ja som ako nemal zoriadené karty, s ktorými som natáčal a prišiel za mnou kameraman z keby úplne inej miestnosti, kde sme mali zabery proste na influencerov a že či nemám nejakú kartu. A ja, že bracho, tak sa pozeral, vieš, tu je nejaká karta, no dobre, tak som mu to proste dal som mu kartu a on, že je čistá, hej, a ja, že asi, hej, vieš, že ja ešte v tom ruchu, to bolo presne tie natáčania, ktoré som mal všetko na hlave, vieš, že všetko som riešil, či ide zvuk, proste všetko to bolo na mne. No a sa mi zdá, že sme to, ja som to asi aj zobral tú kartu, dal som ju do foťaka a ani som nepozeral, že či sú tam nejaké videá, proste som to formatoval a dal som mu to, vieš. No a potom sme to oslavovali, že proste prvé produkčné videá a na druhý deň sa zobudím a pozerám. Počkaj, to sa ešte vráťme k tej oslave. Ja veľmi dobre viem, jak dopadla tá oslava. Tak povedzme, že nie, iba to povedzme to jednou vetou, Honza musel veľa upratovať na druhý deň. No, lebo prišli psi. Hej, ako to druhí ľudia. Však vy ste vlastne išli... vy ste psi. No, tam boli... No, čo ja viem, tak vy ste išli pomáhať na charitu druhým ľuďom a prišli druhí ľudia, ty spravili bordel v byte a vy ešte potom ste sa museli vrátiť a ste to museli pratať. To je... Hambite sa ľudia. Fakt. A ešte na charitu. Nie, takže... hej, v podstate ja som to zistil 2 ráno a teraz vieš, proste úplne ty, ak to pozeráš na tom kompe, zrazu sa ti prestane byť srdce, si zamrzol a iba pozeráš, že kamo, to nie je ani pravda, vieš, že proste nemáš kartu a čože, keby to bolo hociaké video a hocičo, keď sa ti stratí, tak proste máš nervy, vieš. Takže to sme zistili, potom som to vysvetlil Honzovi, že ak sa to stalo. Potom sme to nejak akože dali dokopy. No ale k tej postprodukcii, tak v podstate sa snažíme ešte v ten deň to dávať všetko na hard disk. Proste všetky tie data, dať to na jedno miesto a potom si to bere editor a už on to spracováva. Jedno také fakt, že prepracované video, jak sú tí policajti, tak to trvá nejakých 20 hodín editu. Tam proste tiež outsourcujeme, ale edit trvá niekedy akože aj 40 hodín. Lebo proste teraz už to máme tak optimalizované, že už sa keby postupne učíme, používame timecody a tak, ale zo začiatku sme to mali úplne tie videá rozbité, takže to trvalo fakt, že strašne dlho. Ale čím ďalej tak ty sa viac učíme a
a optimalizujeme to. Takže tak, no, také väčšie, taký 20 minút a taký vlog, tak to je za deň postrihaný. Ja musím povedať, že tie views sú teraz mega. Myslíš, že je veľmi podstatné robiť aj dobré reelska a TikToky potom na promo toho videa, alebo toto nejak neriešite do hĺbky, že vám už ten YouTube šlape tak, že aj bez nejakého väčšieho proma to pôjde? Akože je podstatné to promovať podľa mňa na tom Instagrame, že keď máš proste audience, tak určite to pomôže tomu štartu toho videa. Hej? Že keď je to dobré video a nestane sa ti tým, že keby zazdieľaš to video na Instagrame, tak to ti nepomôže, že proste tu bude virálne video. Ale môže ti to pomôcť proste o pár tisíc views. A ten začiatok je strašne dôležitý, hej, že jak sa darí keby tomu videu na začiatku. Dobre, tak čo si myslíš, čo je za teba teraz najdôležitejšie pre úspešné video? Od nápadu, edit, promo, čo robí to, tá secret sauce, to, aby to video bolo úspešné? Najdôležitejšie je thumbnail a názov. Proste môžeš mať jak dobré video, ale keď nemáš dobrý thumbnail, tak väčšinou a riešiť ani to je akoby nenavrhne tým správnym ľuďom. A riešite aj to, že napríklad meníte v čase ešte názov thumbnail, keď to veľmi nefunguje? Nie, ale akože robili sme to pri pár videách, ale chcel by som sa k tomu ako keby dostať, že možno pozrieť aj tie staré videá a trošku to obmieňovať, možno sa tomu videu začne dariť, ale väčšinou akože Honzo to má dobre vychytané s tými thumbnailmi, že on akoby je v tom strašne dobrý, že tie staré videá, staré thumbnaily sú dobre spravené, ale takže ten thumbnail a názov, to je taká najhlavnejšia vec a potom proste, že či udržíš toho diváka pozerať, hej, to video. Takže ide o celkový watch time. A pozeráš si video, že si ho reálne, napríklad, že stáva sa ti, že si pozrieš video, čo je máš ho nasekané na 15 minút a si napríklad povieš, že v polke, že a toto je proste bullshit a kľudne vyhoďme 3 minúty videa, alebo to neriešite už potom, že už keď to raz máš dostrihané do nejakej formy, tak... Teraz už menej, lebo už sme sa ako keby aj ten editor, ktorý to striha, tak už to má tak načítané alebo proste naštudované ten content, že už vie, čo tam dať, čo tam nedať. Ale na začiatku si pamätám, že stále keď prišlo video, tak poznámky a proste taký list a to proste vieš, dáš čas a dáš tam titulku, že treba vyhodiť alebo proste to upraviť. Že na začiatku to bolo častejšie, ale teraz už veľmi nie. No a keď ty si začínal a povedzme Honza alebo aj nejaký iný klient kľudne ti posielal nejaký feedback, tak podľa mňa toto je dosť veľký problém veľa ľudí, že pracovať s egom a napríklad vieš, že niekto ti dá ten feedback, že toto zmen, toto zmáš a mal si ty také problémy, že si bojoval sám so sebou, že ale veď ja som to spravil dobre a nechcem, aby to, že chcem tam nechať tú pasáž, alebo si taký otvorený tomu feedbacku, že keď ti niekto niečo povie, tak to bere, že OK, možno ten človek má na to iný pohľad a má pravdu. Ja som stále otvorený feedbacku, lebo každý klient má iné ako keby požiadavky a že keď si zoberiem Honzu, tak on je v tom akože dosť... on si tie videá editoval sám, takže proste vie, ako to má vyzerať. A keď to bolo niečo, čo tam trebalo opraviť, tak dal mi na to aj racionálny akože dôvod, prečo to tak má byť. A neviem, či som sa hádal. Akože hej, niekedy už teraz, keď proste je nejaký edit, alebo že treba upraviť nejak to video, tak samozrejme proste to prebereme, ja mu dám na to názor a spolu sa dohodneme, že či proste to dáva zmysel alebo nie. Ale čo sa týka nejakých takých, že nových klientov, keď mám, tak tam to je... Tam ty vlastne sa snažíš, aby to dať do toho akoby všetko tvoje know-how a potom keď klient chce niečo zmeniť, že mu sa to nepáči, tak to väčšinou zmeníš, lebo proste je to jeho video, že to nie je tvoje. Keď to nedáva vôbec zmysel, že proste ti povie, že na začiatku nechce mať to intro
ale ty vieš, že to intro pomôže tomu videu, aby proste bolo virálne, tak mu to vysvetlí, že ale proste robíme to kvôli tomu a tomu a tomu a keď to tam nedáme, je väčšia pravdepodobnosť, že to video až tak nepôjde. Takže už sa rozhodni ty, že či to tam chceš dať. Ja ti radím, že si to tam dal. Takže taky asi máme... Je to na dohode, no. Proste dohodnúť sa s tými klientmi. Ale ja mám celkom šťastie na tých klientov zatiaľ, že nemal som asi takého problémového klienta, ktorý proste vlastne mal som, hej. No povedz. Nemusíš hovoriť, že kto, ale že čo to bola za situácia? Ten klient bol strašne kritický na seba. A čo je na začiatku úplne normálne, lebo ty keď sa pozeráš na seba, tak ty máš úplne iné očakávania od seba, že ako ty akoby rozprávaš, jak funguješ. A my sme natočili to video, on bol proste nahypovaný a potom sme mu to ukázali a on, že no, potrebujeme tam toto zmeniť a proste mi poslal celý zoznam, že čo treba upraviť. Potom my sme to vlastne upravili, ale ešte raz, akože ďalšie úpravy sme tam mali, že s niektorými proste klientmi je to na začiatku ťažké, ale to je, neviem, 10% proste s klientov. Dobre, poďme možno rozobrať nejaké funny storky z točení. Máš niečo? Ja môžem na teba prezradiť, neviem tým povedať, či môžem, ale keď si bol raz točiť v Poľsku, to bolo vo Varšave, sa mi zdá, tak to bol taký fail deň, podľa mňa. Pamätáš si to? Pripomínam, čo? No bol si na bookingu. A počkaj, ja si to úplne presne pamätám, ale bolo to nejak tak, že ty si už mal odísť, checkout. To bola prvá, prosím? Aj lietadlo potom, hej. A to bola prvá taká tvoja cesta. A Johnny mal booknuté ubytko. Bolo to nejaké Airbnbčko, sa mi zdá, že to bol byt, kde bežne checkout o 10. 11. väčšinou. A mne asi o 2. po obede zvoní nejaké poľské číslo, dvihnem a tam pani upratovačka niečo po poľsky kšovky, neznám co. Bober. A že vôbec nerozumie, že po anglicky, ona vôbec nevedela po anglicky. Tak potom mi volal jej nejaký manažér, písal na bookingu a že ty tam stále si a že už tam nemáš čo robiť a že what the fuck, tak volám Johnnymu, že čo? A on, že ešte tu som, že lietadlo ide až večer, že ešte si robím rybu. A že kámo, že si čakal o 10. 11. a ty, že dobre, že idem. Až dobre v pohode. Zase 20 minút mi zvoní mobil, poľské čísla, už som volal s tým nejakým manažerom, čo vedel po anglicky a on, že stále tam je, volám stále Johnny, že ja som ešte dovaril rybu. A ja som ti povedal, že to teraz nemám ísť, vieš. A pritom bolo už 3 hodín, vieš. A máš nejaký booking, ja som, neviem, to bol prvý taký trip, že do zahraničia, ale že som si bookoval proste ubytko a tak. A ja som si nakúpil, neviem čo to bol, losos, alebo ešte tie filety úplne, že vypražané, vieš. Som si to tam robil. Počujem ma klope takto na dvere a ja po poľsky, vieš, začal na mňa, že proste, že tu ešte som, ne? A ty, že kamo, že choď teraz už No, to bol prvý fail toho dňa. Potom druhý fail toho dňa bol, že počkaj, jak to bolo? To bolo... No. Tam sú 2 letiská, alebo dokonca až 3 vo Varšave, nie? Varšave, no. A ty si išiel na jedno letisko. Počkaj, jak to bolo? Ja som išiel na jedno letisko, zobral som si Uber a išiel som tam a to si pamätám, lebo ja som prišiel na to letisko, vybral som si noteboočík, začal som tam robiť, som mal ešte, neviem, 4 hodiny, možno aj 5 hodín proste čas pred tým odletom. Takže som si sadol na lavičku a editoval som si a potom mi napadlo, že či náhodou nepozriem, že či som dobre, vieš. Že pozerám a neviem, že nikde proste môj let. A že jak to je možné, ne? Pozriem na mapy a ja som bol, že úplne na druhej strane Varšavy, lebo tam sú proste 2 letiská. A volám Marianovi, že kámo, že som nestihol lietadlo. Nestihol, že som proste úplne na druhej strane a letím za asi 2 hodiny a že proste, že čo teraz? A on, že
No, čo som mi povedal, že či... Ale viem, že som vtedy... Počkaj, čo sme to riešili? Viem, že ešte som išiel na druhú. Dačo sme riešili aj s tými, čo robia na letisku, s informáciami. Viem, že tam si niečo išiel riešiť. Ale ja si nepamätám, že či som... Ale potom som ti zrušiť, alebo... Nie, to už sa nedalo. Ale potom som ti kúpil druhú letenku a išiel si... Na druhé letisko si ešte musel ísť. A to tiež bolo tak, že si podľa mňa natesno došiel. Išiel si na druhé letisko. Išiel si. Určite. Možno sme rozmýšľali, že či proste nepôjdem z toho letiska, na ktorom som bol. Ale nakoniec sme to asi proste tam letenka pasla. Ale keď proste chcete spolupracovať s Johnny, tak ho radšej autom pošlite. Ani to nie je zaručené, že to bude fungovať. To boli krásne začiatky. Dobre, ty okrem toho, ale že manažuješ celý ten videotým Lišakovi, točíš mu tie veci a riešiš mu ten YouTube, okrem toho, že točíš, striháš veci pre nás, pre Jim Beam, si začal ešte aj svoj vlastný brand s kamošmi, môžeš nám toto možno viac predstaviť, tento projekt? Ten brand OSS Movement začal tak, že my sme ako keby... Chceli sme proste tvoriť niečo vlastné, nejaký proste brand, takže sme sa rozhodli, že vybudujeme ako keby exkluzívny brand, kde budeme ako keby, kde prinesieme fashion do športového sveta, hej, že proste teraz je to na začiatkoch, máme za sebou prvý drop a to sa predal celkom rýchlo, nie? Som videl na Instagrame, že... Za 15 minút, no. Ty kokos. To je akože... Všetkých 5 kusov, hej? 3. Ja, akože klobúk dole, že začínate niečo také, že mladí ľudia riešite dačo svoje. No dobré, aké sú s tým plány teraz, že kde máte tú víziu, že kde by to malo byť? A v akom štádiu si myslíš, že ste teraz? Že hovorí, že na začiatku, ale ste... že povedzme 1% vašej cesty je za vami a proste to vidí, že to roky chcete tiahnuť, alebo je to krátkodobý projekt? No určite, akože celkovo brand sa buduje proste dekády. A so všetkým to je tak a čo sa týka aj YouTube, čo sa týka aj osobného brandu, že proste keď natáčaš videá pre seba, proste točíš videá, tak to je všetko keď je práca na dekády a ľudia chcú rýchlo výsledky, chcú proste 1 000 000 followerov za 90 dní, ale máme proste víziu, že alebo takto. Si myslím, že sme úplne na začiatku, plánujeme to akoby rozrastať aj do zahraničia a chceme byť proste najväčší športový brand na Slovensku a Česku. A potom aj do zahraničia, ale zatiaľ vlastne chceme rozbehnúť to Slovensko, Česko a potom do zahraničia to púšťame. Ale je to fakt na 5-6 rokov práce, kým keby to bude stabilný, a nie že stabilný príjem, lebo to ani nemá, že stabilný príjem, ale že to proste bude robiť milióny. Milióny. Millions and millions. O forintoch? Či čo? České koruny. Videl som na Instagrame, že robíte aj eventy, čiže beriete to teraz zo začiatku tak viac, že chcete budovať komunitu okolo toho brandu. Hej, akože celý ten princíp toho brandu je, že chceme vybudovať aj komunitu a chceme spájať keby rovnako zmyšľajúcich ľudí. A teraz sme začali robiť vlastne behy, kde každú sobotu máme proste od 9. beh a tam spoznáme nových ľudí a proste pokecáme, ideme na kavičku potom. Takže takto budujeme aj túto komunitu, ale chceme do budúcna proste robiť aj proste väčšie eventy, pop-upy. A zatiaľ v Bratislave? Hej, zatiaľ sme v Bratislave. Aj keď máme, že dosť východňarov a dosť ľudí z Prahy tiež, takže možno si urobíme nejaký eventík aj v Hermanovciach. V Prahe aj vo Vranove. To je také narovnako to je. Aj ten brand má svoj YouTube, aj ty máš svoj YouTube. Aké sú plány s týmto? Alebo aký máš cieľ? No ja som, asi pol roka dozadu som začal vlastne tvoriť videá na svoj YouTube. A inšpiroval som sa jedným tvorcom, ktorý sa volá Daniel Talon.
Proste je to pán a páčilo sa mi, ako robil tie videá. Ja som dlhšie rozmýšľal nad tým, že by som chcel niečo začať tvoriť svoje. Tvoril som predtým videá na Instagrame, dával som tam vzťahové veci, že riešil som ako keby nechcem povedať, že ženy, ale proste riešil som také témy, na ktoré ľudia mali rôzny názor. Takže proste to generovalo komenty a tým pádom to malo proste obrovské views. Mal bežne na videu 1 milión na Instagrame. Ale to som... Akože z začiatku ma to bavilo, ale neboli to akože potom už moje myšlienky, alebo bolo to väčšinou keby skopírované zo zahraničia nejaká myšlienka, ktorá tam väčšinou že mala nejaký potenciál, alebo že proste bolo to virálne, tak som to skopíroval, dal som to do slovenčiny a dal som to na Instagram a proste malo to views. No a to sa mi na tom nepáčilo, že to neboli ako keby moje myšlienky a bol tam iba môj face. A nazbieral som akože celkom pohode followerov, že som mal nejakých 26 000 na Instagrame. No a takže z toho akože boli tí ľudia, no ale potom sa to prestaral, lebo ma to akože nenaplňalo a nebavilo ma to. A práve som prišiel, alebo objavil som toho Daniela a on robil ako keby na YouTube vlogy, ktoré sú úplne že raw, že autentické. Robil to celkom takže cool, že dával tam celkom zaujímavé zábery, všetko si to točil sám. A ja som si povedal, že OK, že to by som zvládol a že asi možno tou cestou by som sa chcel vybrať s tým môjim osobným brandom. Takže som takisto z začiatku som sa chcel ako keby nejak odlišiť, alebo že proste nekopírovať úplne to, čo keby on robí a aj thumbnaily a všetko. No ale potom som sa na to pozrel a som si povedal, že keď to jemu funguje a mňa proste nenapadalo nič kreatívne, tak som si povedal, že OK, že teraz som na začiatku a nebudem vymýšľať to koleso od znova. Proste zoberiem to, čo funguje, napodobním to tu na Slovensku a proste v Česku to nič podobné ešte zatiaľ není, zatiaľ ešte není. Takže som to ako keby začal natáčať také, že osobné vlogy, week vlogy. Rozprávam tam o práci, moje ako keby myšlienkové pochody, moje skúsenosti z práce a viac taký akože biznis kanál. A to ma baví, lebo proste tam dávam svoje myšlienky a zlepšujem sa na proste rozprávanie na kameru. To bolo moja najväčšia akože nejaká nie issue, ale proste obavy, že strach z kamery, ale ani teraz mi to nejde, neviem jak dobre, ale proste vidíš ten progres, že jak sa posúvaš a to ma na tom akože najviac baví, no? že proste ukazuješ tie svoje takedy aj fuck upy, proste čo sa ti stalo, ale aj svoje akoby učenia, jak sa posúvaš, dávaš to ľuďom a keď to niekoho inšpiruje, tak ma to teší. Plány na najbližšie obdobie, také najbližšie projekty, alebo len sa chceš ďalej venovať brandu, YouTube, že neplánuješ nič také veľké? To nemôžeš povedať. Nemôžem povedať, no. Akože máme jeden projekt, na ktorom makáme už takže dlhšiu dobu a chceme to fakt, že vyšperkovať. V februári niečo si. Februári. Je to to, čo... Je to to, hej. Okay. No a dosť ma začalo baviť keby tá druhá stránka, alebo nie, že druhá stránka, ale iná stránka proste toho editovania, blbosti. Dosť ma začalo baviť proste trochu iné veci, že nie už až tak editovanie, že proste už teraz veľmi nič nestriham v podstate a viac ma baví ako keby manažovanie, vymýšľanie proste projektov a dávať ako keby dokopy tých ľudí, manažovať ich, proste dať im víziu a pracovať na nejakom projekte, že už keby to ťahám viac do tých iných vecí, že už to nie je proste iba YouTube videá, ale to až potom možno o 3 roky, alebo rok, keď sa
Keď bude milión forintov. Milión eur. Dobre, tento podcast by mal určite aj inšpirovať nejakých mladých ľudí, ktorí by chceli z niečo začať tvoriť, či už videá, vlastné projekty, hocčo, čo by chceli nejak kreatívne spracovať. Čo by si im ty odporúčil ako taký tvoj tip, čo ťa nakopol na začiatku tvojej kariéry do toho celého kreatívneho, že chceš tvoriť, čo ťa presvedčilo, že to je ten smer, ktorým chceš ísť? Určite, že začni. Že to je, neviem, môže to byť klišé, ak to znie, ale najdôležitejšie je vyskúšať tie veci a vyskúšať, čo ťa baví. Proste vyskúšať strihať, vyskúšať natáčať, vyskúšať proste robiť dropshipping a neviem, proste je milión vecí, čo môžeš skúsiť a dôležité je to vyskúšať a potom uvidíš, že či ťa to baví, či ťa to naplňa. Ja som tiež proste skúšal veľa vecí, ale nebať sa toho, že keď to nejak proste skúsiš, nevidie ti to, zlyháš, takže že sa nič nedieje, vieš. Že proste, OK, stratil si možno trochu času, možno trochu peňazí, ale kým to neskúsiš a proste nezačneš to na začiatku, tak to nikde nedotiahneš, lebo proste logicky. Takže to je ako keby tak, že to všeobecné, ale možno čo sa týka takého tvorenia, tak byť autentický. Proste okay. Je to tiež klišé, ale ľudia cítia, kedy ty rozprávaš autenticky a kedy sa na niečo hráš. Že to, že sa na niečo hráš, tak ti môže vydržať, ja neviem, proste dobre, kľudne aj pár mesiacov, pár rokov, ale ty potom sa začneš cítiť, keby budeš mať taký pocit, že niečo proste, však mám views, točím videjka, robím všetko, že ma to nenaplňa, vieš, a že proste keď sa na niečo ako keby hráš, mám jedného klienta, s ktorým mal som jedného klienta, s ktorým som robil a my sme sa normálne bavili, mali sme super debaty a akože náhle sa zapala kamera, tak hneď úplne switch a začal proste trepať, úplne sa baviť na vtipného, chcel byť proste vtipný a bolo to proste cringe, akože malo to views, ale nevydržal s tým, hej, že keby to ľudia ucítia, či si autentický alebo nie, takže asi proste tá autentickosť a začať, že... Dobre, čiže začať a byť sám sebou. Dobre, ďakujem, Jodik, že si našiel čas na tento prvý diel, ktorý už startuje nenormálny podcast proste. Teraz Joe Rogan. Počkaj, nepísal akurát Joe Rogan. Ináč ja som sa bál, že celý tento podcast sklzne do našich primitívnych jokov. No, ja tiež. Ale normálne, že nechápem, jak sme sa mohli seriózne baviť hodinu. Skúšal niečo na začiatku. Asi, hej, ale to si sa nechytil. Pritom väčšinou, keď si zavoláme a voláme spolu 10 minút, tak 8 minút sú tu plné dristy a 2 minúty niečo vyriešime. Ale teraz som počul dobrú vec, že vlastne iba inteligentní ľudia vedia robiť primitívny humor. Taký, ktorý aj pobaví. Že keď si primitív, akože reálne primitív a robíš primitívne veci, tak je to také drze, je to také, že nie je to vhodné, ale že keď robíš ten primitívny humor fakt tak, že je pochopiteľný, tak čiže sme vlastne inteligenti, to som tým chcel povedať, čiže 6x6? 3. Dobre, ďakujem. Dajte odber na tento kanál, dajte like, dole do komentu napíšte niečo, čo by vás zaujímalo z Johnnyho tvorby. Johnny si všetky tieto 3 komentáre pozrie a odpíše na nich. A vymažem. A teraz to je presná debata, ktorá by tu mala byť. Ďakujeme Brain VR za toto štúdio a vidíme sa pri ďalšej časti. Díky moc. Podáme si ruky, či čo? Čaute.